ako je najlepšie začať s otužovaním. No jednoducho začať. Vidíte, 2 stupne, z neho prší, kreťasy, tričko, rukavice kvôli komfortu tepelnému. A veľa ľudí mi píše vlastne, že super, chcel by som začať otužovať, pohybe, dáva to zmysel. Len nevedia ako. Tak skúste si dať viac tenkých vrstiev a jednoducho postupne, keď vybehnete, približne v 5.-7 minúte začnete cítiť pocit tepla znútra, čiže torzo sa vám začne ohrievať. To je ten prvý pocit fyziologického ohrievania. A vlastne tam je dôležité v tých prvých 5-7 minút dýchať intraabdominálne, cez nos ideálne. Nádych a výdych, hej, teraz rozprávam a nahrávam a bežím, ale proste dýchať nosom, koncentrovať sa na to a tam dojde k tomu vlastne vnútornému ohrevu, to nazvime, ktorý máme stále so sebou. Takže do toho vás pozbudzujem tých prvých 5-7 minút a jednoducho potom, keď budete vnímať ešte oteplenie, tak napríklad si dajte dole neviem, ťaňku mikinu, druhú vrstvu, tretiu vrstvu, podľa toho, koľko si zoberiete a jednoducho tak vystavíte svoje telo trošku diskomfortu. Seba, budujete mentálnu odolnosť, adaptáciu na chlad, veľmi veľa výhod v rámci regenerácie tkaní a tak ďalej. Ďalšia častá otázka je, že do akých teplot môžeme ísť behať. Treba sa adaptovať. Treba začať tam, kde mám komfort, ale principiálne, aj keď je 2 alebo mínus, netreba sa bať toho, že nemôžeme športovať, lebo ochoriem napríklad respiračne, že sa nachladím. Áno, dá sa nachladiť, keď človek nie je adaptovaný a jednoducho je rozmaznaný v teplom prostredí, v kuse v teplom, vykurovanom prostredí, tak jednoducho tie sliznice nie sú adaptované na ten chlad. A jednoducho časom sa to upraví. Predstavte si, keď som robil biatlon, tak my sme pretekali, trénovali minus 10, minus 15, minus 20 a jednoducho nikto neochorel, hej. Ale tam je ten kľúčový faktor, nádych a výdych nosom, aby jednoducho došlo k oteplovaniu toho vzduchu a nie ochladzovaniu a vlastne, aby sme jednoducho sa ochránili. Takže, čo treba zrobiť? Začať. Skúšať, hrať sa s tým, nemať predsudky, ochoriem, nemať predsudky, že sa zachladím, že kolby sa mi zdegenerujú a tak ďalej, lebo nie sú k tomu žiadne podklady, aby jednoducho pri chlade nejaké reumatoidné faktory sa rozvíjali a tak ďalej. Skôr to má pozitívny charakter, takže pozbudzujem vás, makajte na svojej odolnosti.